Milí diváci, ahojte. Do môjho štúdia dnes prijal pozvanie Maroš Palermo Ihnát. Starky, ahoj. Čau, čau. Maroš je barber, a.k.a. holič. Kaderníčok. Môže byť. Začnime začiatkami, ako by sa patrilo. Pomyselným začiatkom, aby som uviedol, bolo to, že so svojím spolumajiteľom, s Woodym Martinom, ste nastúpili na nie veľmi tradičnú školu, ak tak môžem označiť. Aké to v tej dobe pre vás bolo? Nastúpiť na školu, kde ste boli jediní dva chalani, ak sa nemýlim. Takže v tej dobe by som to opísal z dvoch perspektív. Tá jedna je tí naši kamaráti, to naše okolie, a druhá je tá verejnosť, ktorá není nám nejaká blízka. Čiže tí kamaráti, samozrejme, to poviem surovo, jak to je, to bol výsmech. To bol jeden veľký výsmech, že chlapci, naozaj, Pavel Rochňák. Vtedy to bolo asi najvýznamnejšie meno. A vieš, že teraz s každým z tých ľudí, že, ale počúvaj, že bol som v Londýne a videl som, že sa to dá takto, oni ťa majú na haku proste, že nebudú súhlasiť s niečím, čo nepoznajú. Báli sa nepoznaného, tak sa tomu vysmievali, to je normálne. No a verejnosť, ja chcem opísať verejnosť akože ľudí, ktorých som začal popri škole strihať a vysvetľovať im, že som na túto školu nešiel, pretože ma baví robiť ženské strihy, ale že máme v pláne sa venovať pánskym účesom a robiť niečo ako barber. To je, že jaký barber? Že aj, že holiči, že to nekedy, akože v zásadstviku tu bolo, ne? Ale proste ja som chytil generáciu ľudí, ktorá si už tieto holičstva nepamätala a dokonca ani nevedela, čo znamená slovo barbershop. Takže som sa ocitol proste v strednej Európe v takomto časopriestore, ktorý mal túto dieru, že ľudia tu nevedeli, čo je to proste barbershop, čo je barbering. Ty si to teraz pomyselne rozdelil na teda dve skupiny ľudí, verejnosť a blízky. A ako sa k tomu postavili vaši rodičia? Alebo teda minimálne môžeš za seba si iba hovoriť? Neviem, no však mama rozprávať. Nebola nadšená. Tá mi proste ma presvedčala, že ne, choď robiť informatiku, že budeš teple v kancelárii s čajíkom a tak. Že toto je pre baby. A oco, neviem, s tým som nevyrastal. Ale nejak sa ku mne cez sestry dostalo, že nebol zrovna nadšený z toho, že som si vybral toto, čiže nemal som podporu od rodičov. Dneska to je samozrejme to inak, som presne, ale nemal som podporu. A dokonca som bol akože upozornený viackrát, že toto nie je správna cesta. No ale dnes máte 5 holičstiev. Ak sa neviem, 4. 4, 5 bude 4. O mesiac. Tak. To som tak pomaličke, ale isto natýzoval ľuďom. Mohol by vybuchnúť, keď to povieš predčasne. A chalana, teda z pomerne ženskej školy, sa stal manažer, ak to tak môžem označiť, všetkých týchto holičstiev. Mm-hmm. Dostáva ťa to do situácií, ktorých si v živote nemusel riešiť, nie? Mýlim sa? Správne, pretože táto škola síce dáva nejaký základ ekonomie, teraz neviem. Ale situácie, v ktorých sme sa ocitli počas podnikania, alebo v ktorých sa ocitneme, samozrejme na ne sme neboli pripravení. Ako čo sa týka štúdia vôbec. Proste tá škola vychovávala ľudí, ktorí majú prísť ráno do práce a majú strihať. No a dnes máš teda pod sebou už dosť veľa ľudí, ak to tak slušne môžeme označiť, tak podriadených chalanov, ktorí strihajú. Je nás 24 možno. 24? Možno, že už 5. Nápadne ťa nejaká najbizarnejšia situácia, ktorá sa ti s tvojimi barbermi stala? Najbizarnejšia? Čo si musel riešiť ako ich nadriadený? Teraz si niekto ufíkol prst a príši mi. Mám jednoznačne vec. Každý rok má MMG tradíciu, že odvetáme spoločne do Amsterdamu. Je to povinné, nikto z toho nemôže vyklznúť. Je to povinné? Je to povinné. A akože sú prípady, že pôrod a teď. Ale mimo toho je to povinné a vlastne naposledy sme leteli 14. Čiže už bola tá firma v nejakom rozkvete. A ja som taký, že uvedomujem si toho anjela strážneho, čo pri mne beha, lebo ho veľakrát zachránil. Takže som sa pozrel na Google Calendar, ak si scrollneš iPhone, tak doľava, tak tam máš udalosti a že 8:40 Amsterdam, tak
volal som, že nech prídu proste dve tie dodávky alebo tri tie dodávky, nech nás odvezú na letisko a jedno s druhým. No a už pred Viedňou mi vlastne píše agent, poslal mi už letenky a mu iba volám, alebo jedno meno sa tam opakovalo. Ja, že šéfko, že jedno meno sa opakuje, že vy máte byť v lietadle. A že jak to? Že my letíme 8.40, že ne, vy letíte 7.30 a že práve vám odletelo v lietadle. Takže som v podstate zmeškal 14 leteniek. Keď zmeškáš tú prvú, tak zmeškáš aj spiatočnú a na mieste... 14 leteniek si zmeškal? Hej. To je už celkom slušné číslo. No, je 5000 hotovosti na mieste, ma to stálo. Takže... To bola takže veľká... výlet do Amsterdamu sa predražil. Áno, no leteli sme o 6 hodín a musel som to zaplatiť ja. No tak poučil si sa z tej chyby už, vieš, kedy letíš do Amsterdamu. Nepozrel som si letenky, no moja chyba. Ale to bola veľmi bizarná situácia, keď všetci začali strkať tie letenky do tých strojov a bol len tudun, tudun, tudun. A to lietadlo, keďže ten švechat je presklený, krásne akurát išlo hore. Super. Takže bravo, to bolo náš minuloročný Amsterdam. No ale nezačínal si tým, že si založil zrazu 4 holičstva, ale začínali ste v holičstve známom ako Gentleman's World. Presne tak. Kedy presne tak. Prišiel ten zlom? Čo sa v tebe zlomilo? Kedy si sa otrhol a prečo? Ja by som možno, že začal aj, že ak sme sa tam ocitli, to je v podstate nejaký koniec 3. triedy, možno, že 4. na strednej, kde spoznávam... Ešte počas školy ste strihali? Jasné, jasné. Kde spoznávam vlastne Martina, zakladateľa Gentleman's World a my s Woodym sa už stretávame a plánujeme ideu vlastného projektu. No a do toho vstúpil proste on, lebo odo mňa dostal, na mňa dostal referencie, že sa fakt venujem tým pánskym strihom a že si to idem. Tak nás oslovil, že zakladá Gentleman's World, že či do toho nejdeme. My sme boli s tým, že máme túto myšlienku aj my, takže je tam rozpor. A nakoniec nás ukecal, že on má bohatého investora a že tam v podstate aj tak budeme ako šéfovia. Čo nemôžem povedať, že tak nebolo, ale takmer po roku, alebo teda presne po roku z Gentleman's World odchádzame na základe demotivácie, že nevedieme vlastný podnik a že chápeš, chceli sme urobiť zmenu, tu bolo potrebné povedať tomu, tento musel schváliť spoločníkovi, investorovi, bolo to nie veľmi agilné, to čo sme chceli robiť. Aj keď naozaj, že mali sme nejaké slovo, tak to všetko bolo podľa idei niekoho iného, by sme mali inú víziu. Takže to muselo prísť. V neposlednom rade sme chceli zarábať viac, lebo sme poznali hodnotu, ktorú vyrábame a vedeli sme, že z toho dostávame omrvinku. A to nás netešilo. Takže sme sa vydali svojou cestou, či už sa to niekomu páči alebo nie. Ja som s tým asi úplne v pohode. Holičstva ale rastú ako huby po daždi. Ceny za strih rastú úmerne s tým, nie je už trh presýtený. Dá sa ešte stále posúvať? Dá sa otvárať viac holičstiev? Dá sa dávať vyššie ceny za strih? OK, no. To sú presne tie myšlienky, nad ktorými sa zamýšľam. A ako si v predošlej otázke povedal, nie som na to vycvičený, nemám na to školu. Čiže trh, trhová ekonomika, konkurenčný boj, to sú veci, ktoré som sa neučil, ale učím sa ich z praxe. Čo je podľa mňa veľmi silné a začínam sa v nich výborne orientovať. Čiže ako keby viem, čo sa s tým trhom bude diať a zatiaľ musím povedať, že viem predpovedať ten trh správne. Teda minimálne tento barberský, hej, zatiaľ sa nehýbem v iných. Zatiaľ. Vznikajú ako huby po dažde. Definitívny boom prišiel podľa mňa pred 2 rokmi. Čiže 2 roky sme tu, tak, sme tu naberali, naberali taký rozbeh. Lebo mňa tá Bratislava to musí extrémne cítiť, lebo na každom kroku vzniká barberstvo. Mali sme dosť veľký priestor, taký až monopolný by som povedal, sa rozbehnúť, čistú cestu. No a jak sme sa hrnuli to cesto, tak sme vytvárali obrovskú bublinu, ktorá sa nafúkuje. Čiže vznikajú holičstva v každej časti Bratislavy a v každom meste na Slovensku. Je to neuveriteľné to sledovať, že sme tu proste boli sami a teraz sa pozerá, že babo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 b
materiál, ktorý je úplne prirodzený, keď je niečo nové v krajine. Samozrejme. Je to obrovský dar, že sme to zažili práve v niečo, lebo poznáte určite vetu, že všetko už je vymyslené. Tak nám sa na Slovensku dostala príležitosť, že ty kak,
kokos, že toto tu nebolo. Vymyslíme barbering. No, a teraz sme to vlastne sledovali, jak to proste naberá. A tie ceny, áno, to je šialené. Lebo keď tu niekto buduje proste 3 roky značku a fakt je naskillovaný a odrazu si niekto otvorí a na základe tohto lídra si stanoví aj ceny, tak... To presne som... Tak je to... No, tí ľudia nemajú na výber. V podstate musia to zaplatiť, aj keď to holičstvo je, dajme tomu, oveľa menej kvalitnejšie. Lebo oni možno ani, tí ľudia nepoznajú toho lídra, on odrazu vidia, že pod panovákom sa im otvorilo niečo, že aj idem. Že 25 pre Boha, vieš. No veď toto presne. Musia to proste platiť a veľa ľudí sa ako keby zviezlo na tej našej cene, čo je, si myslím si, že takisto normálne. Teraz skôr očakávam jav, že keď sa ten trh nasytí, o čom presne hovoríš ty, tak teraz znela tá tvoja otázka, že dosiahneme nejaký limit, tak potom príde podľa mňa ekonomický jav podliezania cien. Že sa zaradí spätný chod a uvidíme, kto bude teraz znižovať vlastne a prilákavať si nejaké klientov prostredníctvom znižovania tých cien. No, vzniká veľa barberstiev, súhlasím, a nie všetky vznikajú pod vašou taktovkou MMG. Uh-huh. A čo sa týka konkurencie, uh-huh, dostal sa s niekým do konfliktu v rámci slovenských barberstiev? Takto do konfliktu si myslím... Teraz nemyslím do otvoreného pestného súboja, hej, ale... Hej, myslím si, že do konfliktu asi nie. Skôr ma vždy zamrzí, keď sa tí barbery hrajú, že ani nepoznajú. To je také dehonestujúce. Nelipnem si na tom, aby mali náš portrét v barbershope, ale potom, keď niekedy sa stane tá situácia, že MMG poznáte, alebo ja neviem, Palermo poznáte, že ne, to je kde. Vieš, ale to je tento človek. Pri tom vedia. Lebo že, no veď jasné. Určite vedia. To je také, že ja neviem, keď ty si proste šajmo, urobil si nejaké reportáže, čo mi niečo dali, tak ti patria zasluhy a nebudem sa hrať, že ťa nepoznám. Vieš, to je o tom. Viem, kto šajmo a robil rozhovory, ktoré ma dostali, dajme tomu, tam, kde som dnes. Čiže ti nebudem krádnuť proste zasluhy. A konflikt, ne. Skôr sa stretávam s tým, že sa akože hrajú, že neexistujeme. Ale to je zase jav, ktorý v psychológii má svoje miesto sa hrať, akoby nie. Tak ja ti teda ďakujem, že ťa moje videá niekam dostali. A prejdeme k tvrdšej téme a to sú peniaze. Mm-hmm. Vieme, koľko zarobí napríklad hasič, takisto vieme, koľko má príjem politik. Koľko si vie vystrieť barber v MNG? Vo všeobecnosti by som dal, že 2000 eur. To je veľmi slušné. Mm-hmm. A koľko si vie vystrihať majiteľ MMG? Aha. Ja som samoplatiteľ práve, že nezamestnaný. neviem. No ja určite zarábam ako najviac, to bez nejakého ega, lebo no, tie ceny mám najväčšie aj s Woodym. No. V podstate my s Woodym máme ten strih za 35 a bradu za 15. Čiže 50 na človeka, no záleží koľko ich ostrihaš. Vieš, čiže tie ceny som si skôr nasadil tak vysoko, aby som tak veľa strihať nemusel. Ale... A máš pocit, že by ti to nejako znížilo klientelu, že si si nastavil vyššie ceny? Hej, prišli niektorí ľudia, že Braško, že to už je dosť. A to je normálne, to som očakával, že tá klientela sa zníži a povedal som fajn, že tuto je môj šikovný kolega Marcel, nevadí, nič sa nedieje, nemusíš odísť z našej značky, proste robím to preto, lebo potrebujem viacej času alebo mám toho času menej, jedno alebo druhé. A k tomu platu, neviem, to som si nechal pre seba, ale podľa štatistiky som patrí medzi 1% najbohatších ľudí na svete. Ak poznáte tú štatistiku. Ja podľa tej štatistiky určite do tohto percenta nepatrím. Nepoznáš ju? Možno by si sa tam ocitol. Ale to o tom potom, vieš. No, kto sa teda môže stať barberom? A čo na to treba? A koľko to trvá? Barberom sa môže stať človek, ktorý to naozaj chce. Môže to byť muž, môže to byť žena. Ak sa rozhodne touto cestou ísť, je teraz dôležité, čo ho motivuje. U mňa je toto začiatok.
Čiže pekný motív je podľa mňa, že ten človek chce robiť, čo ho baví. Chce robiť niečo tvorivé a chce byť, dajme tomu, na tom finančne lepšie. Nesprávny motív je, že som videl, že Palermo má Mercedes. Tak idem robiť barbera. To je, ale má, no. To je nesprávny motív a poďme sa vrátiť k tomu správnemu. Čiže máš chuť robiť, čo ťa baví a nastúpiš, dajme tomu, do MMG akadémie. Je ešte jedna akadémia na Slovensku, tuším, alebo dve. No, nastúpiš do MMG akadémie, ktorá poskytuje komplexný barberský kurz v rozsahu 96 hodín. Čiže za 96 hodín... V akom časovom intervale? 2 mesiace. Je tak, že to nie je v kúse 96 hodín? Piatok, sobota. Mám to. Piatok, sobota. A ešte tam je tuším jedna. No a príde záverečná skúška a na základe tejto skúšky, keď ju urobíš, lebo my máme v zmluve aj to, že ti to nemusíme dať, ten certifikát, keď sa nám to nepáči. Není to, že si tam odchodím a že máme certifikát od MMG, že 25, vieš. My ti ho nemusíme dať a máš dokonca pokutu, keď tú skúšku neurobíš, na opravnú skúšku. Takže ak ti ho dáme, tak som si 100% istý, že sa v rámci Československa, ak ovládaš jazyk Európy, ak ovládaš výborný jazyk sveta, zamestnáš ako barber, pretože my ti dáme ako keby tie pravoplatné papiere, ktoré potrebuješ od ministerstva školstva, že si remeselník. Čiže môžeš túto živnosť remeselnú vykonávať. Môžeš si dokonca založiť firmu. Čiže tento základ je 96 hodín, 2 mesiace, dokážeme to do teba dať, už robíme tretí ročník a vieme, že to dokážeme. Chalani sú normálne pripravení. No a teda dostaneš normálny list a si remeselník. Si remeselník. Tudíž aj ty dosť veľa svoje roboty odvedeš rukami. Uh-huh. Máš ich poistené? Mám. Ja som to vedel. Máte rôznu klientelu. Do podľa mňa širšieho povedomia ľudí vás určite zaradilo aj to, že strihate reperov. Mhm, no mňa určite... Určite môj prvý kontakt nejakého povedomia instagramového, no. Alebo takto je Separ. Ten človek, keď ku mne prišiel, tak to bol môj taký prvý fame. To som sa chcel opýtať, že to bol takáto pomyselná repová trofej, ktorého repera si prvého ostrihal. A... Myslím, že to bol Separ. Z týchto, z tej elity. A potom sa to plynulým tradovaním dostalo medzi ostatných na scéne? Áno, tak volal mi odrazu manažer Rytmov, Dalibor, že Rytmu sa chce ostriať, že je v Bratislave. Že wow, že tak nech príde. No teraz už strihate takmer celú Slovenskú repovú scénu? Áno, máme v holičstve presne ten obraz, kde je každý reper podpísaný. Áno. Myslím si, že tam nikto nechýba. Nie. To je super, to je geniálne. A chlapci si platia normálne za strih? No takto. Toto začína dobre. Určite áno, si myslím, že platia, ale ja mám napríklad, že poviem s niekým nejakú dohodu o nejakom bartri, ale vyslovene nikdy sme nestrihávali proste ľudí, že zadarmo, ale ja som sa párkrát proste dohodol, že koľko všetko neplať a vedeli sme hneď, že ideme na obed alebo jedno s druhým, čiže niekedy sme takto dokázali fungovať. Ale podľa mňa je, že keď barber povie tomu reperovi, že nechaj to tak, tak mu zdáva ako keby taký hold. Že je to taká rešpektová situácia, že či už si ten reper natočil Instastory, to je proste platidlo dneska. Neviem, či si to niekto uvedomuje, ale už to je platidlo. Podľa mňa, vy si to tu uvedomujete. My si to asi trochu. Čiže keď sa bavíme o Instastory, ja neviem, od Rytmusa, tak sa môžeme dostať k akej sume. Ja neviem, koľko to môže stať, 500 eur. Netrúfam si ani tipnúť, má cez 400 000 followerov na Instagrame momentálne. Neviem, akú to má cenu a chlap to robí úplne automaticky. Robí to bez toho, aby to sa nás to pýtal alebo sílil, proste si to natočí a za tým, keď si vypýtaš 20 eur po mňa, tak si čurák. Takže takto to je. A napriek tomu, že on má tú hodnotu, tak vždy proste povie, že poď bráško, ideme sa nájsť.
Je to férový prístup. No je úplne. Je to úplne férový prístup. Čiže takto, že zadarmo u nás to v podstate nemá nik, len niekedy proste, keď je na tom barberovi ten pocit, že tak od tohto človeka si nevypýtam peniaze. Napríklad Explo mi vždy platí a je asi je rád, že mi platí. Radit, mám to. A pritom tiež si dá to storičko a myslím si, že on má ešte viacej tých followerov. To pýtam, akože nechutne rastú potom barzeké otázky detí v správach. Hej? No jasné, ale tak má chuť mi zaplatiť, tak mi zaplatí. A zase keď ja budem super, mať pocit, že mi fakt... Super, neby mohol mať chuť zaplatiť. Čiže takto to je s týmito influencermi. No a kto je najhorší spomeň týchto reperov ako zákazník, tudíž že sa stále myká v kresle alebo stále sa točí na tie storička zmieňované? Máte zrebný. To proste, keď holím bradu, tak non-stop ma potrebuje niečo robiť. A to je akože v dobrom myslím, že mu kuruje pri tom strihaní. Hej, jasné. No, mimo toho ste strihali aj dosť veľkú komunitu okolo MMA. A tam nie si pod určitým stresom, že teraz ježiš, šmykne sa mi ruka, lebo ma tu zabije. Ne, práve že Ilia, hlavne ako ich tréner, on je, toho striham pravidelne, ale on je taký kliás, práve že... On si tam ide vyslovene, že zrelaxovať. Ale no. Zase nebojím sa. Tak. Však nejdeš nikoho prezať. No však úmyselne určite nie. Cez reperov, MMA-károv až k prezidentovi Slovenskej republiky. Mm-hmm. Lebo teda staráš sa o vlasy aj Andrejovi Kiskovi. Dozvedel si sa už niečo zaujímavé, keď ti sedal v kresle? Nejaké pikantné informácie? No v prvom rade má pán prezident veľmi dobrú pamäť. Čo som bol najprv, že dobre, že on to proste volala mi prezidentská kancelária, že dostal na nás odporúčanie. A že jasné, že tak ho strihám veľmi rád. Mal iba jednu požiadavku bezpečnostnú. Fakt ľahkú, čakal som oveľa väčšie nejaké bezpečnostné požiadavky. No to sme znamená. A tá požiadavka? Áno. Že potrebuje sedieť v rohu. A ja že super, však ja mám kreslo v rohu. To je celé? To je celé. Ani si nežiadal, aby bol sám v holičstve, nič takéto? Nie, nie, nie. Veľmi, veľmi friendly prezident, takže sa došiel strihať a vlastne ten prvý rozhovor bol taký zoznamovací, však je to v podstate 3/4 hodinka, kým toho človeka akože obslúžiš, jak sa patrí aj s umytím. No a potom ten interval bol, že odrazu sa zase sa mi ocitla nejaká objednávka, že chce pán prezident z prezidentskej kancelárie prísť, mi volali. A OK, a proste po dvoch mesiacoch si presne pamätal, že čo. Že čo, kam sa chystám, Vážne? Ja, že ty kokos, že výborné. No a ako pokud témy sú hocičo. Však on je Popračan vlastne, ja som Svíťan. Ty si zo Svitu. Hej, takže o okolí Popradu a tak. A pýtam sa, čo ma zaujíma a odpoveda. Myslím si, že úprimne, že nedáva také tie omačkoidné odpovede. Omačkoidné si vymrtvil slovo. To vystrihneme. Uvidíme. Dobre práveš. No, stalo sa ti, predpokladám niekedy v živote, že si neostrihal človeka podľa jeho predstav? Alebo nie, milím sa? Bolo to podľa mňa moc dávno, ale verím, že sa niečo také stalo. Dostal si sa napríklad do situácie, že ti niekto nechcel zaplatiť? Ne. To by nebol spokojný? Tak to ne. To nie. Skôr sa podľa mňa, vieš čo stalo, že som niekoho ostrihal a nebol úplne spokojný a už nikdy neprišiel, ale vlastne som si to ani nikdy neuvedomil. Lebo došlo 8 nových ľudí. Mhm. Možno, že sa niečo také stalo, ak áno a ten človek to pozerá, tak ma to mrzí. Ale nikto nebol, že vyslovene nespokojný, že toto som nechcel. Mám jedného klienta, ktorý je úplný maniak proste, ja ho striham hodinu. Je to veľmi dobrý advokát. A on sa potom postaví po tej hodine pred zrkadlo a pozerá si všetky lásky a príde, že no. Ak by toto bola sekcia A a toto sekcia B, tak v sekcii B v druhom stĺpci je jeden vlas, ktorý je dlhší. Môžeme to ešte skrátiť, Maroš? A... Jasné, posaď sa. Takže si to pozriem, tú sekciu B, načeším si... To som sa chcel opýtať, či dokážeš rozlišiť tú sekciu A s tou sekciou no, B. No ak to on vysvetlí, tak že ti rozkreslí hlavu prstom, že čo sú aké sekcie, tak OK. No a teraz zhodou náhod pred dvoma týždňami som ho strihal v Private Barbers.
dostrihal som ho a bolo tu, že hodinu 10, ale bol som seba istý, že, že teraz nepovie nič. Jasné. Tak sa postavil. Skvelé, skvelé, skvelé. A že čo? Že dobre? A že... Mám to. Aha, takže si došiel takže, na to. Takže presne. Odišiel a o 10 minút mi zvoní telefon, že si po sprche našiel vlas. Takže či môže prísť. A došiel? Áno, došiel. Super. Dobre? Toto je, to je perfektné. Takže mám takéhoto klienta zase, ktorý ale platí fakt výborné peniaze za strihanie. Že si to keď sa nejako zaplatí. Tam sa dá aj povznieť na sekcie A a sekcie B zase. Áno, ak má sekcia A a B stá 100 eur, tak ju sekciujeme hodinu. Je to super. Na záver sa, Maroško, ešte chcem opýtať, kto striha teba ako barbera? Ja som plešat. Neverím. Striham sa nakrátko, už asi pol roka, lebo mi zredli vlasy a kto ma pozná, vie, že mám od základnej školy čiapku na hlave. Proste si idem čiapky. Áno, viem. Pravdepodobne z toho mi tie vlasy vypadali. A čiže striham ma každý kolega nakrátko. A ja zase strihávam kolegov. Máme vždy také dvojičky díly, že ja ostriham teba, ty mňa po práci. No. Čiže to je také najlepšie. No. Tak dajme taký deal, že keď ty ostrihaš mňa. Wow, hrybík! To si ostrihala podľa čiapky, podľa mňa, že? To mi strihala Monika Kalická. Ona je tvoja spolužiačka. Vážne? Áno, Monika je moja spolužiačka, pozdravujem. Shoutout to Monika. Jedna podľa mňa z najlepších kaderníčok určite. Aké tu pôsobia v Bratislave. Maroško, za mňa všetko. Ďakujem tebe, Starky, bolo to super. Thank. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalších rozhovoroch, ne? Ďakujeme.